Seriózne, moje meno je Selassie a ja vás vítam pri ďalšom pokračovaní z našej Miner 2 Minecraftovej survival série. Som strašne rád, že vás baví táto Minecraft séria a nečakal som, že to bude mať taký úspech. A ďakujem za každý jeden like a za každý nový odber, ktorý pribude na tento channel. Takže ak tu ešte odber nemáš, určite ho pleskni a ak ťa baví Miner 2 séria, hoď like. Čo sa dnes bude diať? Ja som absolútne nemal čas streamovať, takže sa v podstate nič nezmenilo, okrem toho, že som si sem nahádzal tieto stromčeky, ktoré som zobral v tej bani peknej, ktorú mám hneď pri dome. Z machu, ktorý som našiel, som si spravil tento koberec, ktorý ste mi spamovali non-stop do komentárov, že nemusím používať túto bránku, ale plesne si ten koberec. To som ja samozrejme vedel, ale nikdy som sa k tomu nedostal, aby som to spravil. Takže mám ho aj tuto pri kravách a pri prasatách. Prasiatka sú už veľké, krávky sú tiež veľké, takže v prvom rade nakrmím všetky svoje zvieratá, rozmnožím ich, postavím si veľmi jednoduchý prístav, pretože už ma to tu fakt nebaví, je to tu odporné, hnusné, škaredé. No a samozrejme, pôjdem do tej bane. Celú ju preskúmam a zoberiem odtiaľ čo najviac surovín sa dá. Páčil sa vám nápad s pečením koláčov? Ja na to však nemám absolútne žiadne suroviny. Takže to určite, keď budem streamovať, tak si všetko pripravím a potom vo videjku roznosím darčeky všetkým youtuberom, ktorí tu sú, respektíve ktorí dali darček mne. Pribudol mi tu kochlík, krásny črepníček, ale nemám doňho kvetinku, takže tu si idem zobrať, pretože kúsok od môjho domu kvetinky mám. A takisto ste mi poradili, že by som si mohol dať torčky okolo domu, aby sa mi tu nespavnovali mobky. Tu mám hneď kvetinu, hop. Dandelion dokonca, ako z Witcher 3. OK, kvetinka, krása. 10 z 10, dekorácia, čo vám poviem? Čo som chcel spraviť? Chcel som nakrmiť zvieratá, ale paklu sa nechcem dávať. Hovorili ste mi, že mám nakrmiť aj psa, takže ja mu plesnem nejaké chickeny. Dúfam, že ich bude žrať. Mrkva, čo ďalej? Wheat a ešte semienka. Dobre, to všetko bude stačiť na nakrmenie zverí. Tu máš divočák, jedlo. Ako máš chvost? Hore. To znamená, že je plne napapaný. To som napríklad nevedel, že keď pes má dole chvost, tak je smutný, takže skoro mi skápal. Dobre, sliepky. Tu vás všetky nakrmím a spravte ďalších milión slepičiek malých. Krávy, nech sa lúbi. Tu máte chales. A prasatá, serus moje. Dajte si aj vy. Divočáci sa mi tu množia, čo som veľmi rád. Poberiem si ešte zeleninu. Poberiem si sugarcane. A ako posledné si zeberiem svoj wheat. Zvieratá sú nakrmené, všetko som pobral, všetko dôležité, čo som potreboval. Ja si hodím teraz rýchly šlofíček, aby som nemal zase tmu. Niekto išiel spať? Kto? Tron! Dobre, krása. A myslím, že môžem sa vrhnúť na to, aby som si postavil prístav. Bude to veľce jednoduché, nebudem na to potrebovať extra nejaké suroviny, ale prečo tu zoberiem krompáčik. Bude to prevažne z dreva, ale ja mám rád kamene a takéto tieto steny kadejaké, čiže poberiem si kameň a vezmem si, sleby tu mám, barely budem potrebovať, tyčky budem potrebovať a klasické drevo. Divočák, pekne tu, setkaj a presne štekať. Niekto do komentáru písal, že tieto stromy vyrastú len vďaka bone mealu. Ja to vyskúšam na jeden stromček, tak či tak som chcel tuto mať campfire a také nejaké pekné posedenie. Teraska, jak sa to tak dá nazvať, ale vôbec neviem, ako si spravím nejaké stoličky alebo niečo. Nechcem, aby to bolo nejaké extrémne prehrotené, proste niečo jednoduché. Možno tu trošku udupem tú zem a dám si sem campfire, aby som nemusel chodiť vždycky sem dozadu. Takže ja to idem rovno skúsiť, že či sa mi to podarí, takže tu. A! To škarečí strom nemohol ani vyrásť. To je úplne odporné. Prečo takto? Tak vyskúšame druhý. Mne je zle. Prečo také odporné tie stromy rastú? No, konečne, tento je dobrý, ten sa mi ľúbi. A dáme ešte jeden? A čo ja viem? No akože dobre, však je to v pohode. Berme to tak, že je to chill. Neviem, či som si tu radšej nemal nechať tie malé kríky. Tie vyzerali o niečo krajšie, ale tak mám tu ešte jeden. Kašlem na to, pretože ja idem stavať prístav. V prvom rade by som si mal spraviť schody dole. Bude to kombinácia spruce logov a kamenných schodov. Dobre, ale aké to bude veľké? Ja nechcem z toho robiť proste nejaký úplne, že extra veľký projekt. Chcem to držať veľmi také vyčilované. Kľudne, že nejako takto. Takto pôjdu ďalšie schody.
Super. Riadne nám začalo liať, ty kokos. Úplná búrka došla. Čo som zatiaľ dokázal urobiť, je schodisko hore, ktoré ide tak zigzag. Není to zatiaľ úplne najlepšie, asi bola trošku chyba tam dať len tieto logy, vyzerá to tak zvláštne. Není to ešte spravené zábradlie a hlavne, čo je úplne najškarečie, je ako to vyzerá zo spodu. Úplne hnusné, že tu proste sú vo vzduchu tieto kúsky hliny, ale to ja samozrejme doladím kameňom. Dobre. Molo začína vyzerať celkom fajn. Ja to samozrejme nenechám iba takto. Mohol som ho spraviť možno trošku širšie však. To, ako to vyzerá, sa nebudeme ani baviť, pretože som si to predstavoval úplne inak. Nevadí. Proste to bude takto, malo to byť úplne jednoduché, ja samozrejme som si to zase musel urobiť podľa seba a je to úplne tak, jak to nemalo byť. Každopádne, mám tu ešte nejaké barely, ktoré by som chcel použiť ako taký nejaký dekor, čiže... Nepoužijem to ako dekor, lebo na slaby to nejde použiť, takže to môžem dať akurát tak sem niekde na bok. Tie inak vyzerajú celkom fajn, keby dám jeden len tak sem, druhý takto. Nejaké lampáše do toho, ale ešte som chcel spraviť jednu vec a to sú campfire. To je myslím si, že celkom pekný drevený detail, wow. Tuto na roh si plesknem lampášik. Tak, krása, niečo hovorí, ide na to. A plesknem si možno ešte kam lampášik. To vyzerá dosť v pohode, čo hovoríte na to? Wow, ja som normálne prekvapený sám zo seba. Prečo tento... Toto ma tu bude iritovať do nekonečna. Dobre, to by som mal opravené. A crafting si plesknem jeden sem. Či kam ho dám? No, bude to zatiaľ takto, možno s tým ešte niečo vymyslím, aj keď moc sa mi to takto nepáči. Ale mám tu všetko potrebné, mám tu nejaké barely na ryby a takéto veci. Mám tu crafting table, boom, sem priplávam lodičkou, tu nastúpim, tararam. Samozrejme, zo spodu to vyzerá takto, čiže to je úplne odporné, ale idem si asi po drevo a normálne to spravím tak, jak to má vyzerať. Čo na to hovoríte? Určite mi napíšte do komentáru. Mne sa to dosť páči. Vieš čo, ja mám vlastne tých lanterniček ešte viac, že kľudne môžem jednu položiť sem a keby chcem, tak ešte jednu plesnem takto. A mám molo! Mám úplne jednoduché, veľmi príjemné molo postavené. No, som pripravený ísť preskúmať tú obrovskú jaskyňu a som zvedavý, čo všetko v nej dokážeme nájsť. Mám vyrobený diamantový krompáč, mám opravený štít, vyrobil som si 5 ironových krompáčov, mám so sebou nejaké drevo, torčky, kýbel s vodou a nejaké fajnové jedlo. To znamená, že som maximálne pripravený ísť skúmať celú tú veľkú jaskyňu, ktorú som vám ukazoval v poslednom videu. Krása. Uhú. Hneď vybuchol. Aha, tu je žltý axolotl. Čekujte to. Ja som nevedel, že oni môžu byť takto v rôznych farbách. Niekto mi spomínal, že je nejaký axolotl, ktorý je že najvzácnejší. Vraj celý bledomodrý. A nechám ho tu plávať. A samozrejme, toto môžem použiť ako výťah naspäť hore. Pozrite sa, koľko je tu tých glowberries. Oni rastú z tejto buriny. Keby ich posadím dole hlavou z tejto buriny, to znamená, že mi budú rásť, nie? Nejaké si pozbieram a budem sa snažiť ich potom čo najviac vypestovať. A tento kvet sa mi že extrémne páči, takže ten si vezmem. Ďakujem. Takže je to moss blok, z ktorého rastú glowberries. OK. Už čakám, kedy tu za mnou len tak casual vybuchne nejaký creeper a budem plakať s tým, že sa musím vracať po svoje veci. Nikdy by som nepovedal, že kýbel bude jedna z najdôležitejších vecí, ktoré si treba zobrať so sebou do bane. Dobre, pozrite sa, koľko je tam príšer. To vyzerá tak, že ak pôjdem dole, tak to neprežijem. Musím si proste urobiť novú cestu. OK, tuto máme nejaký takýto priechod. Nie sú tu žiadne zaujímavé bloky, ktoré by som mohol zobrať. Akože, tak robíte si srandu! To je nekonečná jaskyňa. Ono to pokračuje až úplne niekde. Ja proste musím ísť dole. No poď, Degeš. Všetci, áno, poďte. Dobre, to bolo celkom easy. To je tak krásna jaskynisko, čekujte. To je úplný úlet. Som na minus 9. bloku momentálne. Ale ja potrebujem ísť samozrejme, že ešte oveľa, oveľa nižšie. Potrebujem ísť až sem. To kto je? To je nejaký generál! To čo bolo? To bol nejaký major, ne?
Minus 37. Dobre, aby ste vedeli. Minus 37. Ja som si mal spraviť asi oveľa viac fakli však. Ktorým smerom sa mám vydať? A ako sa potom dostaneme naspäť? Nie. Zomrem. Veľký pozor. Na čo mám ten štít, keď ho vôbec nepoužívam? Poviete mi? Chlapci, toto sú také súboje tu. Oni idú z každej strany, chápeš? Ďase, aha, pozri. To je zombie villager, nie? A kde sú diamanty nejaké? Aha, lol! To si robíš srandu. Nice. Ja som to len tak casual spomenul a hneď tu sú. Extrém, takže to si berem, dík. Dík moc. Pár diamantíkov. Koľko som ich zobral? Dva? Iba dva diamanty? Ale nevadí, však boli vlastne úplne zadarmo. Aha! Pozrite sa! Nice! Wow, koľko! Ja som aký šťastko. Takto sa hľadajú diamanty v novom update. Iba sa kúkáte okolo seba. Už nie ste hodiny a hodiny v bani. Ne, kdeže? Ešte, že sú tu tie glowberries, lebo inak by som absolútne nič nevidel. Svietiaca ona! Chobotnica! Z tej chobotnice padá glow ink sack a to môžem použiť na item framey, ktoré potom budú svietiť. Takže neviem, kde som. Absolútne, úplne som sa tu stratil. To je taká klasika u mňa. Keď sa kochám pohľadom, tak sa stratím veľce, veľce rýchlo. To je extrém. Wow, aha, toto proste ja to nedokážem pochopiť. Chápete, že proste v týchto jaskyniach vy môžete ísť hore, dole, doprava, doľava a stále vás čaká niečo nové. Je tu strašne veľa surovín. Iron, zlato, všetko je tu. Ja by som mohol byť 24 hodín v tejto jaskyni. Ďalšia chobotnica. OK, let's go. Dobrá, tu vyzerá, že už nepokračujeme ďalej. Tuto sa ďalej nikam nedá ísť už. Kde je koniec? Kde má Minecraft teraz koniec? Na ktorom bloku? Pozrite sa, tu sú úplne že jamy. Tu stačí jeden zlý krok a ste v prdeli. Proste padnete až, ja neviem, do nejakého časopriestoru alebo... kam. Tu som si mal postaviť dom. V tejto jaskyni. Takú chalúbku. A bol by som tu a nič vlastne iné nerobil. Dobre, ja si idem poťažiť tie súroviny, ktoré sú tu viditeľné. A však iron sa mi vždycky bude hodiť. Aj nejaké zlato. A budem pokračovať v skúmaní. Ja som sa asi nejako zatúlal tak, ako som sa zatúlať nechcel. Ja keď som proste hrával Minecraft, tak vždy som mal takú taktiku, že nájsť takýto lava pool a kopať okolo neho a vždy, alebo teda v 95% sa mi podarilo nájsť diamanty. V tomto update to pravdepodobne vôbec nie je už pravda a vôbec to tak nefunguje. Dobre, našiel som miesto, z ktorého som zletel dole. Týmto smerom sa dostanem ku svojmu domu. Viete si predstaviť, že by niekto kopal pod seba ako úplný dilino a prepadol by sa až sem? OK, idem preskúmať ešte túto stranu, aj keď neviem, či by som mal, lebo mi dochádzajú fakle. Fak ich nemám veľa. Oh, ale nehovor. Nenašiel som práve. Vyzerá to, že ešte neodídem z tohto miesta. Musím ho poriadne preskúmať. Možno si odnesiem nejaké pekné veci z čestiek. Mám ale taký zlý pocit, že teraz už bude oveľa ľahšie sa tu stratiť. Dobre, tu máme hneď čestku. Name tag! Yes! Woo! Môžem dať divočákovi name tag konečne a nejaké melónové semiačka, ale tie nebudem brať, to je nepodstatné pre mňa. Neviem koľko fakli... Jak som sa ťa zlakol. Mohol ma hen tak vylakať. Tu je ďalšia čestka. Let's go. Enchant book, projectile protection. Oh, let's go. Torčky, ďakujem. Každá torčka predlží čas strávený v bani. Som na minus 49. bloku. To je halus, že ten štít fakt takto funguje. Neviem, prečo som ho doteraz nikdy nepoužíval. Je tu strašne veľa slepých uličiek v tejto bani. V tomto momente si dovolím povedať, že som naozaj stratený. Opa! Čo sa skrýva dnu? Ďalší name tag, torčky. Coal. To je nekonečné. Ja vám hovorím, že toto je nekonečná jaskyňa. Ďalšia čestka. Name tag, glowberries, torčky, dávaj a chlieb. Ďalšia čestka, torčky a pumpkin seeds, to nepotrebujem. Ja môžem ísť stále nižšie a nižšie a nižšie. Začína ma boleť hlava z toho, aké je to veľké. Aha! Prosím! Vy mi chcete povedať, že ja som si teraz úplne, že random, bez toho, aby som vedel, kde som, spravil kolom dokola, normálne, že exkurziu po tejto bani, ktorú som našiel.
OK, why not? Mám pár zaujímavých vecí, ktoré som dneska našiel pri skúmaní tejto jaskyne. Ja o ne nechcem prísť, takže idem domov, idem si to odložiť všetko a uvidíme, na čo nám ešte ostane čas. Chvála Bohu, neverím, že sa toto podarilo. Poďme si zrekapitulovať, čo všetko som našiel. 18 kusov zlata, nič moc, ale mám stack ironu plus ďalšie 3 kusky, mám nejaké 4 tropical fishe, 41 glowberries, mám 49 moss bloku, to určite si spravím niekde farmičku na tie glowberries. Zombie Leatherworker's head som našiel, 10 diamantov, len tak glow inksaky som našiel, enchanted book a hlavne extrémne krásny zážitok. Takže pes pod sem. Divočakos! Koláč! Upečiem aspoň jeden koláčik. Skočím si po mliečko, 2 kusy, ďakujem. A ideme piecť. V tomto momente sa zo mňa stal pekár a prvý koláč, ktorý pôjdem odovzdať, bude pre Moona. Dám mu k tomu aj glowberries, dám mu k tomu sweetberries a dám mu k tomu aj čestku. Divočák, idem na výlet, dobre? Poslúchaj a počkaj tu. Prvýkrát použijem svoje molo, ktoré som si postavil. Geniálne. Poďme kuknúť Moonové sídlo. Extrémne. Ježiš, ja si požičiam tú tabulku asi. Sorry, ak som niekomu zničil tabulku, ale potrebujem ju pre Moona. Vrátim vám ju. To čo sú? Rybie hlavy? Veď toto tu vyzerá ako nejaký ostrov, kde je nejaký kanibal. On to tu má pekné, páči sa mi to tu. Vyzerá to tu ako taký nejaký... Má to taký survival Robinson vibe. To sa mi páči. Dobre, Moonko. Tu ti dávam čestku, dávam ti sem koláčik, dám ti sem nejaké berries a dúfam, že ti koláčik bude chutiť. Milí diváci, ďakujem krásne, že ste pozerali ďalšiu časť zo sveta Miner 2. Napíšte mi do komentáru, čo by vás potešilo, keby spravím v ďalšom dieli. Ja samozrejme nejaký plán mám. Díky, že ste sledovali. Nezabudnite plesnúť odber, ak sa vám tento diel páčil a bežte zaspomovať Moonovi video, či už ochutnal koláč a ako mu chutil. Díky moc. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.